Frisbee v súčasnej dobe pomenúva športové odvetvie, pri ktorom sa používa ako náčinie lietajúci tanier. Názov je odvodený od severoamerickej pekárne Frisbee, kde sa vyrobil prvý výlisok. Frisbee je už niekoľko rokov registrovaná značka, ale tento pojem natoľko zdomácnel, že pomenúva ľudí, hry a celkový životný štýl. Plast by mal byť pružný, ale pevný. Príliš elastické materiály nedržia potrebný aerodynamický tvar. Naopak, pevné materiály majú krátku životnosť. Veľmi dôležitý je tvar obruby, ktorá by mala smerovať mierne dovnútra tak, aby poskytovala dostatočnú oporu pri hodoch a disk sa pohodlne držal v ruke. Tieto parametre určujú dĺžku a trajektóriu letu. Čím je priemer disku menší, tým letí rýchlejšie, ale ťažšie sa chytá. Lietajúci tanier sa v školskej telesnej výchove využíva prevažne na hru Ultimate. Ultimate je kolektívny šport s viacerými hráčmi na každej strane. Hrá sa na obdĺžnikovej ploche s približne polovičnou šírkou futbalového ihriska. Na obidvoch stranách ihriska je koncová zóna. Hra končí získaním 17 bodov alebo uplynutím vopred dohodnutého časového limitu. Hráč držiaci disk sa nesmie pohybovať, ale môže prihrávať ktorýmkoľvek smerom. Po nevydarenej prihrávke dochádza k strate disku a súperiaci tím sa stáva útočiacim. Cieľom hry je skórovať, a to tak, že hráč chytí prihrávku v koncovej zóne súpera. Ultimate je bezkontaktný šport bez rozhodcov a spolieha sa na spirit of the game, čiže ducha hry. Fair play je vecou každého hráča. Backhand je základný a najviac používaný hod pre väčšinu disciplín vo frisbee. Disk držíme tak, že palec je na vonkajšej strane a ukazovák je na hrane, pričom ostatné prsty sú mierne pokrčené a držia ho z vnútornej strany. Hod začíname prekročením pravou nohou na ľavú stranu, náprahom ruky a ohnutím zápestia k predlaktiu. Telo sa dostáva do pozície bočného postavenia a hlava je natočená v smere hodu. Prudkým švihom zápestia vpred a následným roztvorením prstov disk odhodíme. Aby disk letel rovno, musíme pohyb zápestia viesť vo vodorovnej rovine. Vysoká rotácia disku okolo vlastnej osy je veľmi dôležitá pre jeho dlhý a stabilný let. Preto je nutné bazírovať na prudkom švihu zápestím. Hráč musí zaujať správny postoj a hľadať najlepšiu možnosť prihrávky. Medzi najčastejšie chyby patrí nedostatočný pohyb. Dieťa je v statickom postavení a bez prekročenia pravej nohy na ľavú stranu. Vykonáva hod s minimálnou rotáciou trupu. Držanie disku je nestabilné a pri odhodení nemá dostatočne potrebnú rotáciu. Základné chytanie disku vychádza zo súčasného pohybu oboch paží. Medzi oboma rukami vzniká priestor, kde sa chytá disk spojením dlaní. Nemenej dôležité je načasovanie oboch rúk a presnosť ich spojenia v momente uchopenia disku.
Dieťa vykoná vykročenie, ale bez rotácie trupom pri odhodení, čo má za následok nepresný alebo nestabilný let taniera. Častou chybou pri prihrávke je nesprávny náklon disku v momente vypustenia. Disk neletí ideálnym smerom, ale len ťažko sa dá predpokladať jeho smer. V rámci rozvoja pohybovej aktivity deti hrávajú Ultimate. Na prihrávku môžu však využiť iba backend. Hrá sa podľa dopredu dohodnutých pravidiel. Je dôležité deťom stanoviť čas na hru, maximálne skóre a dostatočne vymedziť priestor, kde sa bude hrať. Najčastejšia herná činnosť vo frisbee je prihrávka. Dieťa sa vedome snaží usmerniť disk spoluhráčovi s cieľom rozvinúť útočnú hernú situáciu. Prihrávkami je možné hru posunúť do rôznych častí ihriska, a teda založiť útok, alebo iba v rôzne početných skupinkách opakovane posúvať disk medzi sebou. Ideálnym tréningom pre zdokonaľovanie prihrávok je hádzanie vo dvojici, kedy si hráči sami varírujú, ako a kde presne disk odhodia. S rastúcim množstvom prihrávok sa zvyšuje presnosť a kvalita samotného prihrávania. Význam osvojenia si prihrávky v kolektívnej hre dáva dieťaťu predpoklady na to, aby sa hra stala zábavnou a pre deti motivačnou. Preto je dôležité klásť dôraz na zvládnutie tejto činnosti.